Mám predstaviť našu kapelu, Caps Lock. Tu máme nášho hlavného triangelistu, zahraj triangelista. Tu máme nášho bas-gitaristu z Ameriky, bas-gitarista, najlepší. Viktor. Ale on nemá to hrieť, nevadí. A zlatý klinec večera som ja. Tu máme Jolín, to je náš Jolín. No. Takto. Hraj. Hrnec. Kurva, nemáme zberáka do Zberá, čo je? Táťo! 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 Nerozheb to všetko. Pani, dáme ďalšiu! Dáme ďalšiu!